Super, že jsme spolu však. Ano, len mi je trochu lúto Pinky. To nevadí. Ona prostě musela. A povedala, že někdy sem přijde. A navštíví nás. OK. Hej, už je docela dost hodin, nejdeme spať? Jo, jasně, můžeme. Tak pojďme. V noci. Je čas. Tyjo. Dneska je spln. Oh, budem s tým musieť vydržať mesiac. Zatiaľ sa nesmiem stýkavať s Tomom. Oh. Snáď to bezo mňa vydrží. Jo, přála by som si, aby som toto nemusela podstupovať každý mesiac a aby moja mamina nebola víla. Oh, bola. Ale život je už taký. Ale naspln musím s tým byť mesiac. Oh. Tak ideme na to. Já jsem zavodla na melódiu. Tak ještě raz. Jo, mesiac. Oh. Prečo moja mamina nemohla byť napríklad normálny človek, teda normálny pečopák? Akurát víla. Oh. A ešte k tomu zlá víla. Oh. Musím sa zase skryť. OK, skrývam sa tu vždy, tak sa tu skryjem aj teraz. Musím tu zostať, aby som ochránila ľudí. Keď je spln, tak je zo mňa víla, ako aj každý mesiac. Ale tento raz to musím vydržať mesiac, čo som už povedala, a okrem toho, moja mamina bola víla zlá. Takže nesmie sa ku mne nikto priblížiť. Ráno. Fui.
Dobré ráno, Jara. Ano, Tom. Ty jsi Kiara, odkiaľ si sa tu nabrala, Pinky? Rád ťa vidím. Čo sa stalo? No, poď za mnou. Vieš, tá svadba. Nakoniec sa splietli a zrušili ju. Mala to byť moja sestra Penny. To je super. Hehe. Pane Bože, dúfam, že sa teraz nevráti Kiara. Nech sa Pinky nenaštve. Hovoril si niečo? Nie, len som premýšľal. Tak dobre, dobrú chuť. Dobrú.